A práve sa začala cena primátora Bratislavy, cena trojročných žrebcov rovina prvej kategórie na 1700 metrov pre trojročné žrebce o 170 000 korún so šesticou aktérov. Do čela pôjde Valiant a takisto aj Teddy Ready, ďalej potom pri bariére Universe of Gracie, zvonka sa posúva Klaus, ďalej tam je Box Hill a na chvoste pola Svekopmund. Takáto je situácia na konci oblúka pri jazdeckých oddieloch. V čele stále Valiant, ktorý vedie súperov na protiľahlú stenu. Na druhej pozícii sa už drží Klaus, na tretiu sa prepracoval favorizovaný Box Hill, ďalej je tam Teddy Ready, Svekopmund a na chvoste pola pri bariére šancovo najmenej výrazný Universe of Gracie. Kone sú v polovici protiľahlej steny, je to mimoriadne vyrovnané, tempo stále určuje Valiant, za ním potom tréningový partner Teddy Ready, zvonka však útočí Klaus a takisto Box Hill. Táto štvorica sa trošku odtrhla, za ňou ešte Svekopmund, ktorý zrejme príde záverom a už tam zaostáva outsider Universe of Gracie. Kone sú v záverečnom oblúku zhruba 600 metrov pred cieľom, stále je to Valiant. Na druhej pozícii sa drží Klaus a v takomto poradí kone idú aj do cieľovej roviny. Trošku tam vybočil Box Hill, začína sa finish. Stredom dráhy teraz útočí Teddy Ready, takisto aj Svekopmund. Pri bariére slabne Valiant, zvonka ešte ide Klaus a Box Hill, ktorý už je porazeným konom. Je to súboj Teddy Readyho a Svekopmunda. Bočiaci Teddy Ready alebo Svekopmund. Teddy Ready víťazí pred Svekopmundom, ďalej potom Klaus, Box Hill, Universe of Gracie a Valiant.